V tejto časti otázok a odpovedí sa budeme venovať otázkam, ktoré sme od vás dostali na tému cien výroby nábytku. Na každého z nás sa vplyvom zmien vo svetovej ekonomike preniesli vyššie náklady snáď na všetko. Je pochopiteľné, že je to teraz viac citlivá téma ako pred niekoľkými rokmi. Asi aj preto nám prišlo na tému cien výroby nábytku najviac otázok. V našich odpovediach na vaše otázky o cenách chceme povedať, že šetriť na nesprávnom mieste nie je najlepší nápad. V prípade nábytku to určite platí dvojnásobne. Je rozumnejšie pozrieť sa na to ako na investíciu. Je lepšie teraz si priplatiť za kvalitnejšie materiály, kvalitnejšie prevedenie, dobré technické spracovanie a nesiahnuť hneď po nízkej cene. Keď všetko pomaly zdražuje, teraz to bude stať menej ako v budúcnosti. Na vaše otázky bude odpovedať obchodný riaditeľ LM Interiér Ľubomír Gregorec. Hľadám stolára na výrobu kuchyne a obkladu steny s dverami. Neviem, či sa mi oplatí vás navštíviť, pretože to mám k vám cca 60 km. Nie ste drahí? Predovšetkým musím povedať, že LM Interiér nie je výrobca nábytku pre každého. Vyrábame značkový nábytok na mieru najvyššej kvality, predovšetkým pre tých, ktorí chcú byť bez obáv a spokojní v každej fáze. Aj pri návrhu, pri výrobe, pri termínoch, kvalite, montáži aj po nej. Ak niekto hľadá iba čo najlacnejšiu cenu za výrobu nábytku, musí sa obrátiť na niekoho iného. V podstate ide o to, v čom má zákazník prioritu. Či to chce mať lacno alebo dobre. Či je prioritou zákazníka najnižšia cena, alebo je pre neho prioritou kvalita. Kvalita znamená, že zákazník bude mať všetko na 100% dobre. Investícia zákazníka do kvalitného nábytku teraz sa neskôr zhodnotí. A či je LM Interiér drahý? Pri tom, ako komplexne k zákazke pristupujeme, ako nad projektom premýšľame, aké kvalitné materiály používame, ako kvalitne vyrábame, montujeme a dávame záruku na našu prácu, sme vlastne lacní. Sme tu pre tých, ktorí si vážia svoje peniaze a ako sa hovorí, nie sú tak bohatí, aby si kupovali lacné veci. Potvrdzujú to aj mnohí naši zákazníci a architekti a hovoria to aj skúsenosti niektorých našich zákazníkov, ktorí najprv chceli ušetriť, uprednostnili nižšiu cenu, dali si urobiť nábytok v lacnej firme, ale keď videli, čo sa za nízkou cenou skrýva, napokon prišli k nám a dali si vyrobiť nábytok u nás. V konečnom dôsledku tým len prerobili, stálo ich to viac peňazí ako naša pôvodná cenová ponuka a bolo to časovo omnoho dlhšie. Sľúbiť vie každý kadečo, to nie je problém, ale dodržať, čo sa sľúbi, je ťažké. Dobrá rada je na nezaplatenie. Som presvedčený, že to platí aj u nás. Máme tak veľa skúseností s výrobou a projektovaním nábytku, so spoluprácou s architektami a dizajnérmi, že vieme poradiť v tom, ako čo urobiť lepšie, na čo si dať pozor, do akých materiálov radšej neísť, ako sa vyhnúť problémom a tak ďalej. To všetko poskytujeme našim zákazníkom bez akýchkoľvek príplatkov. Takže pri tom všetkom drahí určite nie sme.